Takže zdravím vás konečne po nejakom tom čase u ďalšieho videa. Ešte predtým ale niečo začneme, chcem pár vecí. Pravdepodobne zase počuť húk zvonku, možno. Minule to ani počuť nebolo, ale robia tam zase, takže ak náhodou niečo vlastne že buchne, tak to bude odtiaľ. Ďalej, vyzerám asi dosť rozbito, keďže sú 2 hodiny po obede a ja som od asi 4 hodín po obede včera nespal kvôli komplikáciám so žalúdkom a tak podobne, to nie je potrebné rozoberať. Cítim taký divný feeling na očoch, neviem či to je vidno, možno nie, ale tak who knows. Každopádne podľa názvu a thumbnailu pravdepodobne viete, čo vám tu chcem oznámiť. Reddit. Áno, nerobil som ho ja. Ja som si neplánoval robiť popravde Reddit, aspoň teraz. Ale týpek, kamoš, fanúšik, Jirka, dám mu Instagram alebo niečo do popisu, si povedal, že mi spraví Reddit. Tak som, že OK, teda, už keď to existuje, tak why not? Som tu nejaké veci porobil, dal som tu nejaký uvítací post, pravidlá a blbosti. Není to úplne vyladené, hej, lebo nie som nejaký master v tomto, hej, ja som Reddit predtým poriadne nepoužíval, ale tak podával som tu nejaké veci. Není tu veľa postov, lebo však je tu pár ľudí, toto tu neviem, to býva broken ako si, toto by mali byť online ľudia a býva to niekedy viacej ako memberov, ale tak weird. No basically link budete mať v popise u každého videa od teraz, keď tak sa tam môžete pripojiť, dať tam nejaké memes alebo niečo. Existuje tu inside meme, lebo tu vzniklo dosť veľa memov, čo hrajú kamoši na Discorde, ktorú asi väčšina ľudí tu nepochopí, keďže ani ja to úprimne nechápem. Ale nechcel som to vymazávať, mi to bolo blbé, lebo však dali tu dosť do toho roboty, si myslím, keď tu je koľko tých obrázkov. Tak som si povedal, že tam spravím rovú inside meme. Ak náhodou by ešte v rámci Discordu časom niečo vzniklo, tak to bude mať proste inside meme role. Mám daty by the way a no white tému Redditu, lebo keď si dám dark, mi to clearne toto tu, že nemám ako keby custom tému servera, či subredditu, či čo to je. Keď tak sa môžete pripojiť, ak náhodou máte nejaké meme ideas alebo niečo, tak bude to tam vítané. Taktiež ešte je tu, to tu nevidno, lebo tam není taký post, ale je tu aj art/creative/flair, keď si dám sem a toto tu, tak môžete vidieť creative/art, čo v podstate znamená, ak máte nejakú kresbu pre mňa, alebo hocičo, čo ste vytvorili, čo sa týka nejako mňa, alebo našej komunity celkovo, nejakej, ja neviem, hry, čo je so mnou spojená, že ju hrávam na channeli, alebo niečo tak, keď náhodou pod tento flare. A tak, myslím, že som vám tu opísal všetko, čo som asi mal opísať. Pravidlá sú také basic, v podstate klasika, hej, že žiadne promo na SFV, čo sú 18+, nejaké obrázky a tak podobne. Správaj sa jak človek, nemáš byť toxic, flary treba dávať, to je sem, toto je rozpísané na dlhšie, lebo že čo každý flare znamená a tak podobne. Takže áno, budem keď tak rád, keď sa pripojíte a myslím, že to by bolo k tomuto asi všetko. Keď tak budem rád za nejaký ten feedback, či už tu niekde v komentoch, alebo pod videom. Ešte predtým, ale než sa pustíme na videom, mám jednu takú rýchlu poznámku, ktorá sa netýka úplne tohto. Basically minulé video. Nechcem na to zrovna robiť ďalšie update video, no ak náhodou vás zaujíma nejaký progres alebo whatever, som sa tu trochu rozpisoval niekde. V podstate keď si tu poprečítavate odpovede, tak tam basically by sa to malo tak dať zhrnúť do nejakého updateu. A to by už na dnes teda bolo všetko. Pôvodne som toto video plánoval robiť ako pokračovanie Discord memes, ktoré vám tu hodím do karty teraz. No ako som už písal vo videu, ten footage bol strašne dlhý, nie nejako moc zábavný a hlavne už asi mesiac, dva outdated, čiže som si povedal, že bude asi lepšie sa to nesnažiť na silu vydať a radšej to urobiť takto. Taktiež sa ospravedlňujem za to, že som nič nevydával skoro už mesiac, neviem, asi 2-3 týždne konkrétne. No nemám to v živote zrovna najjednoduchšie aktuálne a tak sa snažím ako môžem. Aj keď teda uznávam, že aj tá lenivosť robí svoje. Není to 100%, že by som len nestíhal. Ale pomedzi to, ako nevydávam videá, sa snažím aspoň sem tam streamovať nejaké tie Crash alebo Meat Boy speedruny na Twitchi. Sem tam aj niečo iné, ako napríklad Marble s divákmi, alebo nedávno som hral nejaký hardcore Minecraft, len tak for memes, takže objavujú sa tam aj iné veci, ak speedruny nie sú zrovna your thing, jak sa hovorí. Takže ak tak, budem rád za follow, link je
ktoré v popise a keď tak sa vidíme aspoň tam, ak zase budem mať takýto hiatus na YouTube. Taktiež nejaké to info vám nechám ešte asi v popise, prípadne v pripnutom komentári, takže keď tak budem rád, keď to čeknete. No každopádne vás tu dnes už nebudem asi viacej zdržovať, užite si zbytok dňa, dúfam, že sa vidíme / počujeme čo najskôr a arrivederci.